No na začiatok jednu takú, čo vlastne definuje trošku ten náš národ, ktorý vás dnes prišiel navštíviť a rád vás uvidí vždy. Vysoké Vatry. Nad Vatrou skáču chlapci hôrny, sú urastení ohňa vzdorní. Relativita. Menej je niekedy viacej, ak plávaš vo vode vriacej. Žiť je na riť. Pravíš si, že žiť je na riť, že to ďalej nejde? Choď sa na diaľnicu zvaliť. Ono ťa to prejde. Teraz tu máme nejaké také o láske trošku. Bridge. Dievča skáče z mosta, to tá láska sprostá. A druhá takáto smutná. Rozchod. Dnes si mi povedala, že nie som ten pravý. Je štvrtok 12. Zajtra sa to spraví. A ako sa to spravilo, hovorí vlastnička Anieliček Strážniček. Na sobáši sedel aniel tesne vedľa ženícha. Ticho boskal jeho žienku, strniskom ju popichal. Urobil to opatrne, aj tak o tom vedela. Na sobáši sedel ženích tesne vedľa aniela. No a potom ako to dopadlo? Neskôr? Škoda. Na starej ryti smutné vrásky, pre takú báseň škoda lásky. No a z tejto knižky prvej, ktorá vlastne ešte vznikla za študentských čias, ešte posledné dobe, je to tá knižka Motýľov, ktorú on rozpomínal. Jedna je taká uhrančivá pre mňa. Triaška. Pred horúcim krbom sedel mladík s hrbom. A keď oheň hasol, hrb sa ticho triasol. A posledné je o mládeži, takže sme mladí duchom trochu. Mládež, pýtame sa plný zmetkov, ako rýchlo zmeniť tento svet. Ale iba Boh vie všetko. A Slovenská akadémia vie. Dobre, po 10 rokoch vyšla druhá knižka. Tá sa volá Kocúrov, ešte bude nejaká tretia do tejto trilógie, predpokladám. Tá je bohato ilustrovaná absurdnými kocúrými obrázkami, takže potom si to môžete pozrieť. Nebudem to teraz dávať kolovať ani ukazovať. No, odpusť. Odpusť nám, Bože, naše viny, cestou z vinárne, pomaly melú tvoje mlyny, cestou vinárne. Druhá pomoc. Ľudstvo sa odjak živa nevie zmestiť do kože. Pomôž si, Pane Bože, aj človek ti pomôže. No a teraz je to vlastne séria, keďže sme načali tieto duchovné témy, tak vlastne som mi pokračoval takou... Pôvodne sme to chceli vydať v takom vydavateľstve Spolok svätého Vojticha, ale sú to vlastne také pobožné básničky pre deti. Malo to vzniknúť, malo to byť vydané ako také Leporello. Nakoniec to vyšlo v rámci tejto knižky, ale ešte nie je vylúčené, že to vyjde napokon u Vojta. Básničky pre pokorné deti. Spev anieli a malá ukážka z Evanielia podľa Lukáška. Prvá. Kto sa veľa modlí, nemôže byť podlý. Druhá. Diabol číha všade, odíď od nás hade. Tretia. Nefajči a neklam, ujdeš bránam pekla. Štvrtá. Kto nemá rád Ježiška, večný život nežiška. Piatá. Platí ovčia starých mám, že aký pán, taký chrám. Šiesta. Prvé sväté príjmanie rozširuje vnímanie. A keďže deti závideli im všetci, že majú takéto básničky, ktoré im vlastne formujú trošku už ten duchovný svet, tak vlastne to je básnička pre pokorné devy. Len sa drž ruženca, len sa drž litánii, nájdeš si mladenca vo Veľkej Británii. Záhada okolo Beethovena. Otázky má desiatu. Kto mu zjedol desiatu? Recepcia. Víno, ženy, spev a tanec, tak si žije veľký chcanec. No, máme tu jednu divadelnú,
o telo. Desdemona naškrtí a naškrtí, Otelo sa naškrtí a naškrtí. Tak už sa to chodí. Celou cestou do lesa strašne išlo dobre sa. Celou cestou z lesa strašne išlo z lesa. Keď jedným dobre, iným majú smolu. Horár ide hore, dolár ide dolu. Prvá výstraha. Dnes niekto tajne balí malíček. Zajtra ti príde malý balíček. Blokáda. Taká o konzume. Zablokovala sa mi žielka v hlave. Žielka v hlave sa mi zablokovala. Kričala žena za pokladňou v Tesku, namiesto toho, aby nablokovala. Ešte niečo. Ešte jednu z toho. Ešte jednu. Táto je o násilí. Chlapíci. V sanitke ma kriesili, zľakol som sa presili. V zlatých poliach kúkoľ kvitol, dobili ma ako žito. Dobili ma omylom, srdce mi to zlomilo. V zlatých poliach vlčie maky, krvácal som na šuštiaky. Všetci mali mobily, dobili ma v obili. A aby sme nešeškolili, tak vlastne niečo zo súčasnej tvorby. Mám tu rukou písané nepredajné texty novej kapely, ktorá zatiaľ ešte neprezradí svoj názov, pretože jej hudobná kondícia je zatiaľ v neandertalskom štádiu. Hráme tým štýlom, nie pre také publikum, ale zatiaľ asi iba také publikum by nás bolo schopné počúvať. Ale texty už máme v podstate nejaké hotové, ja by som len teda dva z nich, alebo tri, ešte to mám jeden, taký krátučky na začiatok. Príbor. Priniesol som príbor na Národný výbor. Výbor je národný, národ je výborný. No teraz trošku vážnejšie. Keď ma nezabije pitie, tak zabije ma fajčenie. Keď ma nezabije fajčenie, tak zabije ma stres. Keď ma nezabije nuda, tak zabije ma nadšenie. Keď ma nezabije nadšenie, tak udrie do mňa blesk. Akýsi hlúpy muž mi to raz tvrdil plný strachu a popritom pil muž, ten muž mal zvláštnu pachuť. Keď ma nezabije auto, tak zabijem sa v lietadle. Keď sa nezabijem v lietadle, tak zabijem ma vlak. Keď ma nezabije nádor, tak zabije ma zápal pľúc. Keď ma nezabije zápal pľúc, tak zomriem na infarkt. To mi raz tvrdil plný strachu, ten istý hlúpy muž. Pil muž, čo mal zvláštnu pachuť, aj zabil ho ten muž. Ten hlúpy muž je mŕtvý už, ten mŕtvý muž je múdry, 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 múdry muž. No a zakončíme to celé dnes takou melancholickou jednou záležitosťou. Mám zvláštny konček nosa, mám rád, keď leží bosa a nahá hľadí do dielky, je biela ako oblaky. Má niečo také v hlase, že normálne ma strasie, keď počujem, že braví, stále ma to s tebou baví. A vždy, keď zaspí, je očividne iná, ako keď otvorí oči a nad sebou uvidím. A je taká krásna, že keď ju zbadám vždycky, tak mám chuť spievať po anglicky. She's so wonderful. Má zvláštny konček nosa, mám rád, keď leží bosá, nahá a hľadí do dielok. Nám dvom sa to však nestalo. Mám niečo také v hlase, že strašne sa mi trasie, tak plačem, až sa smejem, keď viem, že tu so mnou nie je. A vždy, keď zaspím, mi prestane byť zima, vtedy sa zjaví nahá bosá, vtedy očarím a potom zmizne a ja sa učím žiť s tým a stále spievam po anglicky. She's so wonderful. Ďakujem.